Žabokreky Tour 2024. Štvrtý ročník cykloturistického podujatia. Cykloturistický klub Žabokreky nad Nitrou a obec Žabokreky nad Nitrou za podpory športového riaditeľa slovenského kontinentálneho tímu Pierre Baget, Juraja Sagana a legend československej cyklistiky pánov Jozefa Regeca a Milana Dorčíka pozýva všetkých priaznicov cyklistiky na štvrtý ročník cykloturistického podujatia Žabokreky Tour, ktorý sa uskutoční v nedeľu 9. júna v Žabokrekoch nad Nitrou. Podujatie je určené pre všetky vekové kategórie a pripravených bude 5 trás rôznych dĺžok. Prezentácia sa začína už od 8:30 pred miestnym zdravotným strediskom. Pre deti sú určené trasy C4A a C4B, ktoré sú obe situované v intraviláne obce. Štart detských trás je naplánovaný o 11:00 hodine. Malí cyklisti sa okrem účastníckeho listu môžu tešiť aj na medailu, sladkosti a rôzne detské atrakcie. Trasa C5 v dĺžke 7,2 km je určená hlavne pre rodičov s deťmi vo veku 7 až 15 rokov. Pre nenáročných cyklistov je určená trasa C3 v dĺžke 32 km. Pre náročnejších ponúkame trasy C2 v dĺžke 53 km a k dispozícii bude aj najdlhšia trasa C1, ktorej dĺžka je 104 km. Tak ako v predošlých ročníkoch sa aj na tohto ročnom zúčastnia čestní hostia, legendy a známe tváre slovenskej a československej cyklistiky. Tak neváhajte a príďte medzi nás v nedeľu 9. júna na štvrtý ročník Žabokreky Tour 2024. Nezabudnite si vziať so sebou hlavne dobrú náladu a zažite s nami v našej obci jeden krásny nedeľný športový deň. O občerstvenie bude ako vždy postarané. Využite aj možnosť online registrácie, ktorou ušetríte čas aj peniaze. Registráciu a viac informácií nájdete na webovej stránke www.ctkzabokrekynn.sk. Tešíme sa na vás. Ako starosta obce Žabokreky nad Nitrou vás všetkých srdečne pozývam na štvrtý ročník Žabokreky Tour 2024. Verím, že opäť nesklameme a bude sa vám u nás páčiť. Tešíme sa na vás. V mene cykloturistického klubu vás všetkých srdečne pozývam na štvrtý ročník našej Žabokreckej Tour. Je nám to veľmi ľúto, ale tento rok sme museli vypustiť trasy C6 a C7 z dôvodu Afrického moru ošípaných. Dúfam, že prídete všetci. Tešíme sa na vás. Príďte všetci, aj my sa tešíme. Ahoj! Ahojte všetci, srdečne vás pozývame na Žabokreky Tour, ktorá sa uskutoční 9. júna a bude to štvrtý ročník, takže namažte si reťazky a vidíme sa tam. Žabokreky Tour 2024. Štvrtý ročník cykloturistického podujatia. Generálni partneri podujatia. Hlavní partneri. Partneri. Mediálni partneri. Parkovanie.